tak. Koko. A ja som bol asi parál. Ja som bol asi parál. A on že, čo robíš? Koko robíš, vieš? Láhnu na gazra. Ja som mu vlčil asi parál. Nejako poškojená, že on ma okopával. On ma kopal okolo hlavy. Ja som pohľadal. On ma kopal okolo hlavy. Ja som prišiel a ja že... Asi baraj. Ja som to spravil. Asi baraj. Ja som len prišiel a ma kopal. Nie, on ma kopal. A ja že... Okolo hlavy. Asi baraj. A že čo mi tu robíš? A ja že... Čo pičuješ? Alebo hotový. To hotový. Áno, až baraj. Tak to som ho jednú, ten jeho kolega. Na tento film už aj si dopýtal. Ja som to asi na a on že jem! A že, čo mi to robíš? A pičuješ? A on fraž, že nie. Ale zapíšte to, tam zajde. A to je? No ako v tom tréningu som nevyhral. Ty si ho zničil a ti baru. Ja som ho pekne podstrhnul a on jednu na hráčku. Asi baraj. To je kokot, asi baraj. No normálne, tak som ho jednu. Už to mám. On letel do vzduchu a ja že, wow, vieš? Ja som mu kajte takto. A ten kokot že, ty čo robíš? Že nič? Že nič? A bol hotový ten kokot. Áno, to je bagro. Asi baraj, pekne postrhnul. Je to nový. On vyletel do vzduchu, alebo... Tak je to nezabudnete. Nie, on vyletel do vzduchu. Tak som mu jemu... 5 minút súvisle. Ale fakt, Na tebe, Ivan. on vyletel do vzduchu, láhnu na chrbát. A že čo robíš? Ja nič. Nič. A bol v piči. 5 minút súvisleho natáčania. Zajtra, ako nebudeme vidieť nič, ale bude vidieť. Nie, ale ako ja som...